Môžeme zatlieskať chalanom dnes, ktorí nás ozvučovali. Ivan, Miňu a Marek s Evkou. Bolo krásne sledovať Mareka. Počujete, oni toto nikdy v živote nerobili predtým. Ale Miťo nám odišiel, pretože je z doma, sa vytešuje so svojou dcérkou, tak sme ich hodili do vody a ste úžasní. Veľmi si to vážime, chalani. A bolo krásne sledovať Marek, keď chcel chváliť, tak Evka ho zaskočila hneď aj za textami. Ale to, o čom hovorím, je to, že žijeme život s postojom, že každý okolo teba sa cíti milovaný, poctený a to, že je rád v tvojej prítomnosti. Kto z vás chce byť takým človekom? Vlado, ty to hovoríš nejaké proste psychologické keci. Aký bol Ježiš? Čím to bolo, že deti prichádzali za ním a zatiaľ, čo tí vážni kresťania, pretože teraz je čas, aby sme otvorili Božie slovo a tie deti tu nemajú čo robiť. Tie deti utekali k Ježišovi. Prečo asi? Pretože sa cítili, že niekým sú. Niečo pre nich znamenajú. A ak toto môže byť moje pozvanie pre vás, domáca úloha, či je to v tvojej škole, práci, firme, dávaj úctu ľuďom, ktorí si to nezaslúžia. Nielen tým, ktorí si to zaslúžia, nielen tomu kolegovi, ktorý je dobrý, pomáha ti a tak ďalej, aj tej kolegyni, ktorá ťa ohovára, aj tomu šéfovi, ktorý ti robí problémy. Ten, kto prijíma proroka, v mene proroka prijíma aj odmenu proroka. Ten, kto prijíma spravodlivého, v mene spravodlivého prijíma odmenu spravodlivých. To, koľko úcty máme voči ľuďom okolo nás, rozhoduje o tom, koľko požehnané môžeme prijať. A verím tomu, že Otcov dom je takýmto miestom. Či sem príde mamička s troma deťmi, rozvedená, stratená, či sem príde Róm, či sem príde Bielý, či sem príde Čierny, či sem príde ktokoľvek, človek, ktorý zápasí so svojou sexuálnou orientáciou, nech vie, že prišiel medzi ľudí, ktorí milujú, pretože boli tak nesmierne milovaní. Amen? A o tomto príbehu budem dnes hovoriť najbližších pár minút. And Mark, you are very welcome to stay with me. Actually, I love to flow with you. A toto bol prvýkrát, čo sme my s Markom hrali nejako spolu, ani sme nemali žiaden nácvik, ani nič, ale teším sa na to, že Mark sa vráti ešte k nám. Môžeme si otvoriť Božie slovo do Evanjelia podľa Jána, do 4. kapitoly. Posledné týždne hovoríme o tom na našich spoločných oslavách. Hovoríme o tom, ako si nás Boh stvoril, aby sme boli cirkvou, ktorá nečaká na to, že snáď si nás ľudia na tom webe nájdu, ale cirkvou, ktorá ide k ľuďom. Hovoríme o tom, že Ježiš si nás nepovolal k životu, aby sme len my zažívali, čo to je mať odpustené naše hriechy, vedieť, kým sme v ňom, vedieť, že sme bezpodmienečne milovaní, ale je to o tom, že Ježiš si nás povolal, aby my sme išli a boli rybármi ľudí. Aby sme išli medzi ľudí, ktorí zápasia s depresiou, išli medzi ľudí, ktorí zúfalo hľadajú svoju hodnotu, ktorých identita bola popletená, vymenená, všetko možné. Aby sme im hovorili o tom, že majú Otca v nebesiach, ktorý ich stvoril na svoju slávu a ktorý si ich volá k sebe. A že ak o tom ešte nevedeli, to sú tí stratení synovia a dcery. A tento príbeh je veľmi praktickým obrazom toho, ako to robil Ježiš a ako to môžeme robiť my. A koľký z vás viete, že dneska si pripomíname letnice. Nech nám Boh dá milosť nebyť spoločenstvom, ktoré si pripomína letnice. Lebo tak veľmi sme zabudli a tak sme vzdialení od toho obrazu, ako to vtedy vyzeralo, že radšej si to pripomeňme. Viete, o čom hovorím? Buďme ľuďmi, ktorí zažívajú letnice každý jeden deň. Pretože Duch Svätý bol vyliatý na túto zem
preto, aby my sme mohli chodiť v plnosti Ducha Svätého. V plnosti Ducha Svätého. Wow, Duchu Svätý, naplň nás aj teraz. Naplň nás z Tvojho slova. Plň nás svojim životom, plň nás svojou láskou, plň nás svojou silou, pretože bez Teba nemáme čo dať svetu vokol nás. A prosím ťa, aby aj teraz v tomto príbehu si nám pomohol nájsť tie veci, ktoré sa stali kľúčom k celej tejto oblasti, o ktorej budeme hovoriť. Amen. Stretol si niekedy 5-krát rozvedeného človeka? Stretli ste? Rozmýšľam, či 5-krát, asi 5-krát nie. 3-4 ešte, hej, ale 5-krát nie. Alebo nebudem sa pýtať, či niekto z vás si prešiel 5 rozvodmi. Ako by si sa zachoval, keby prišiel za tebou človek a povedal ti, že 5-krát rozvedený? Wow. Odpísaný. Odpísaná. Zhodou okolností práve takúto ženu si Ježiš vybral preto, aby priniesol prebudenie do celej Samárie. Niekedy ako cirkev môžeme mať pocit, že tak nám je to dobre, my si zaspievame piesne, my sme takí svätí, teda neviem ako ty, ja nie som svätý z svojej vlastnej sily, alebo preto, že by som nikdy nerobil chyby a nehrešil, ja som svätý, pretože Ježíš sa stal mojou spravodlivosťou. A keď sa na mňa Otec pozerá, tak to nie je o tom, či dneska som neklamal, nezdvihol hlas, nespravil to a to. On keď sa na mňa pozerá, tak vidí svojho syna Ježíša, ktorý prekrýva a prikryl raz a navždy všetok môj hriech, minulý, prítomný aj budúcny. Nie preto, aby som hrešil viac, ale preto, aby som vedel, že to nie je v mojich skutkoch, ani to nie je v mojej sile, ale to v jeho dokonanom diele na kríži. A ten paradox, ktorý niekedy zažívam, je to, že niekedy to naše možno také umelé pochopenie svetosti môže byť o tom, že wow, akú krásnu kultúru sme si tu vytvorili. Spievame naše piesne, hovoríme našou kananejštinou, nefajčím, nepijem, nedrogujem, proste wow, a obklopujem sa ľuďmi, ktorí sú ako ja. A cítim sa bezpečne, cítim sa dobre. A budem tu čakať na to naše vykúpenie a vytrhnutie, pokiaľ žijem. Ak by toto mal byť obraz a pozvanie pre cirkev, tak díky moc prvý odchádzam cez tieto dvere. Pretože cirkev, v ktorú verím, je cirkev, ktorá je víťazná, mesto postavené na vrchu, svieca, ktorá svieti a nedáva sa do nádoby, ale ide a hľadá stratených synov a stratené céry. A dnes sa pozrieme na to, ako to robil Ježiš. Evanjelium podľa Jana 4. Ako sa teda Pán dozvedel, že farizei počuli, že Ježiš získava a krstí viac učeníkov ako Ján, hoci Ježiš sám ich nekrstil, ale jeho učeníci, opustil Judsko a šiel zase do Galilei. Len tak podotknem, neviem, či si si všimol to, čo som práve povedal. Dovtedy farizei boli akože v pohode, Ježiš tu chodí, robí nejaké veci, ale zrazu mali problém, lebo krstil viac učeníkov ako Ján Krstiteľ. Wow. Možno nejaká žiarlivosť alebo závisť. A je napísané, že opustil Judsko a šiel zase do Galilei. Musel však ísť cez Samáriu. Ak si bol niekedy v Izraeli, tak vieš, že Izrael sa skladá z dolných kmeňov Júdy, Judsko. Z dvoch. A z 10 kmeňov Izraela. Keď si predstavíš Izrael ako taký tenký slíž, tak hore máme 10 kráľovstiev Izraela, dole máme 2 kráľovstva Júdy, Judsko, a v strede máme Samáriu, jednu malú oblasť, do ktorej keď sa dnes chcete dostať, nielenže musíte prejsť miliónmi kontrol, ale my, čo chodíme na konvokáciu, vieme, že nám vždy dajú perfektne obrnené autobusy, pretože je to územie, kde jednoducho
nielen v týchto časoch, ale ani v tých časoch Židia ani len by nepáchli. Samaritáni boli považovaní za druhoradých občanov. Ľudí, ktorým sa vyhýbajú. A tu máme Ježiša, ktorý si to namieril priamo do Samárie. A tak prišiel 5. verš Samári do mesta menom Sichar, blízko pozemku, ktorý Jakob dal synovi Jozefovi. Tam bola Jakobova studňa. Ježiš, ustatý cestou, sadol si pri studni a bolo asi poludne. Tu prišla žena zo Samárie načrieť vody. I povedal jej Ježiš, daj sa mi napiť. Učeníci odišli totiž do mesta nakúpiť potravu. A povedala mu žena Samaritánka, ako môžeš ty žiť, pýtať si vody odo mňa, ženy Samaritánky. My dnes čítame ten príbeh, hovoríme si však no big deal, proste stretli sa pri studni, boli obidva smední, napili sa, hotovo. Ak porozumieš tomu kultúrnemu kontextu tohto príbehu, tak Ježiš tu porušil kultúrny štandard alebo kultúrne očakávanie jeho doby. Poprvé, išiel na miesto, kde žiaden správny Žid nechodí. Po druhé, dal sa do reči so ženou Samaritánkou. A po tretie, ešte ju poprosil o to, aby ona jemu spravila nejakú službu. Ja neviem, aké máš ty vzťahy s ľuďmi, ktorí Ježiša ešte nepoznajú. Ale chcem ti povedať, začni hľadať to, čo máš s nimi spoločné, nie to, čo ťa od nich delí. Ak si nič iné dnes nezapamätáš, Boh si nás vysiela medzi ľudí, ako rybarov ľudí. A niekedy môžem mať pocit, že ale čo si ja tam s tým človekom poviem? Stále rieši peniaze, nočné kluby, kariéru. A ja mám pocit, že som za tým. Ja mám pocit, že mám iné hodnoty. Čo bola vec, ktorú mal Ježíš s touto ženou Samaritánkou spoločné? Smet. Ak to ešte mám zjednodušiť, H2O. To, čo mali spoločné, bola voda. Niekedy si hovorí, že ako mám ľuďom začať hovoriť o Ježišovi? Nezačním hovoriť o Ježišovi. Pozerajú hokej? Ty pozeráš hokej. Wow. Radi majú víťazstva. Wow. Zhodou okolností. Ty poznáš víťaza. Hľadajme to, čo máme s ľuďmi spoločné. Nie to, čo nás rozdeľuje. Necíť sa byť zastrašený, keď máš pocit, že ten človek nežije tvoj život a nehovorí tvojim jazykom. Vždy, ak hľadáš, nájdeš tú bránu, nájdeš tú cestu do ľudského srdca. Ako som tak bol v jeho prítomnosti na zemi, som sa postavil a viete, aké to je, keď dostanete inšpiráciu od Pána. Že toto nie je niečo, čo si prečítate v knihe, nejaký moderný pastor, 7 krokov, ako proste priniesť prebudenie na Slovensko. Ten jediný osvedčený spôsob, o ktorom Božom slove čítame, je modlitba a pôst. Spojený s vierou a v očakávanie to, že to, čo Boh zasľúbil, to on aj vykoná. A môžeš, ak by si mi Marek tam mohol dať ten jeden slide prepojiť. Je niečo, do čoho som vnímal, že ma Pán pozval, a to je oddeliť si čas Pánovho. Všetci toho máme veľa. Amen? Sú tu nejakí ľudia, čo nemajú čo robiť? Ráno sa zobudíš, hovoríš si, wow, akože, toľko času, zavolám Vladovi, či netreba s niečím pomôcť. Je zdravé a dobré, že ste šikovní ľudia, ktorí majú veľa práce. Popri tom niektorí vychovávate rodiny a iní sa na to pripravujete a užívate si spoločenský život a krásne noci, kedy vás v noci nikto nebudí. A môžeš ísť na to posledné úplne, ten posledný slide, myslím. Tam bude také jedno pozvanie. Bude vodný krst, tak využijem tento moment, poviem aj o tom. Ale keď si prepneš len ten slide, skús tak nejak mechanicky, alebo šipko doprava. Šipko doprava. Ani dole, ani nejako, hej? Tak skús ten naľavo. Ten druhý. No, výborne. Ešte nižšie? Tak, super. A dvakrát klikni.
Dobre, tak môžeš. No, už tam nabol. Skoro sme ho mali. Skúste to tak očami stiahnuť z neba. Poď. Sekundičku, toto je môj Apple. Toto, čo by som vás chcel pozvať, to naschva, je čas oddelený pre Pána. Niekoľko vecí je vo vzduchu, táto celá miestnosť je vo vzduchu. Teraz sa vám tak nezdá, ale realita je taká, že ak sa do konca júna nestane nejaký zázrak, tak prielom do modlitby a otcov dom príde o svoju strechu. A vydrží to ešte chvíľku. A preto tejto stredy by som vás chcel pozvať do niečoho, čo som nazval The Comeback Call. Návrat, volanie, navrátenie späť synovia a dcery, ktorí sa vracajú domov. 40 dní modlitieba pôstu, modlitby v pracovné dni, každý večer od 9. hodine, tuto, v tejto budove bývalej Cvernovky. Uctievanie, pokánie, modlitby a pôst. Aby sa diala Otcova vola na zemi, tak ako je v nebi. Ďakujem, môžete to žiť. Chcem ti povedať, že Ježiš nesmierne túži konať, nesmierne túži jednať so svojimi deťmi a pozval si nás, aby sme mu pripravili miesto. Chcem ťa pozbudiť najbližšie dni do konca júna, ak si vieš oddeliť aspoň jeden deň v týždni, kedy si ho oddeliš pre pôst. A možno jedlo nie je to, čo ti robí problém. Možno je to Facebook. Jeden z najlepších pôstov, čo som kedy počul, je pôst od negatívnosti. Počuli ste o tom niekedy? 40 dní nebudem hovoriť nič negatívne. Myslím, že to je o dosť ťažšie, než len nejaké obyčajné jedlo. Ale chcem ťa pozvať na túto cestu. A ak ťa tak Duch Svätý bude viesť, a možno tu budeme dvaja, traja, ja neviem, možno desiaci, ale každý večer tu chceme hľadať Pána a chceme volať za záchranu tohto mesta, za uzdravenie cirkvi a za prebudenie tohto národa. Takže začíname v stredu, túto stredu o 9. večer. Dokončím tento príbeh. Takýchto uctievačov hľadá Pán, ktorí budú vzývať Otca v duchu a v pravde. A potom žena mu hovorí, žena mu povedala, viem, že prichádza Mesiáš, ktorý sa volá Kristus. Všimni si, zo Žida sa stal Pán, z Pána sa stal prorok. A zrazu tu táto žena sama od seba začína hovoriť o záchrancovi, ktorý má prísť. O Mesiášovi, ktorý sa volá Kristus. V 28. verši žena nechala teda tam nádobu a odišla do mesta a hovorila ľuďom. Počuli? Poďte sa pozrieť na človeka, ktorý mi povedal všetko, čo som robila, či toto nie je Kristus. Z jednoduchého muža, ktorého stretla jeden obyčajný deň pri studni z toho Žida, sa zrazu stáva človek, ktorý, počkaj, poďte sa so mnou pozrieť do Cvernovky. Poďte sa spolu so mnou pozrieť tuto ku Kustrovým domom do obývačky. Či toto nie je to skutočné, či toto nie je ten život, či toto nie je to kresťanstvo, o ktorom hovorí Božie slovo. A potom v 39. verši sa píše, a mnohí Samaritáni z toho mesta uverili v neho pre slovo ženy, ktorá svedčila. Všetko mi povedal, čo som robila, keď teda prišli k nemu Samaritáni, prosili ho, aby pobudol u nich i zostal tam 2 dni. A ešte viac ich uverilo pre jeho
slovo a povedali žene, už nielen pre tvoje slovo veríme, lebo sami sme počuli a vieme, že tento je naozaj spasiteľ sveta. Sa môžeme postaviť na záver spolu. A ak si to náhodou nepostrehol, tak toto boli kľúče k samaritánskému prebudeniu. Zabudnutá oblasť, kde žiaden správny Žid ani len nešiel. A cez jednu 5-krát rozvedenú ženu, ktorá sa hanbila pozrieť ľuďom do tvára, preto cez pálavu slnka chodila si nabrať vodu, prichádza do celej oblasti prebudené. Že by to Ježiš mohol spraviť aj tu medzi nami, ale čo ešte fascinujúcejšie, že by to mohol spraviť skrze teba a skrze mňa. Haleluja. Drahý Ježiš, ja ti ďakujem za to, že ty miluješ výzvy. Ty miluješ výzvy, nie tie výzvy, keď len prídeme pri klavíri dopredu. Ty miluješ vyzývať svoje deti, preto aby ich viera porastla. Ty miluješ ich klásť do situácií, v ktorých predtým neboli, preto aby si ich naučil niečo nové o svojej vernosti, o svojej veľkosti, o svojej moci. Pane, my vieme, že si si zamiloval toto mesto, že si si zamiloval tento kontinent a zamiloval ľudí každého jedného v tomto meste. Ja sa modlím dnes, aby si nám odpustil, keď sme hľadali to, čo nás rozdeľuje a v pohoršení ukazovali prstom, namiesto toho, aby sme hľadali ten spoločný, tú spoločnú vec, možno vodu, možno hokej, možno bolesť, možno čokoľvek. A sa modlím, aby si nás vyslal a vystrojil aj dnes na tomto mieste Duchu Svätý, keď sa píše, že starci budú snívať sny, mládenci budú mať vízie a ich synové a dcery budú prorokovať. Ja sa modlím, aby všetci starší, Pane, starci v tomto meste, aby snívali sny. Ja sa modlím o všetkých mladých na tomto mieste, aby sme boli ľudia, ktorí majú vízie, ktorí vedú svoje rodiny, život, pracovný kolektív s jasnou víziou. A modlím sa za všetkých synov a dcer. Ja hádam, že to zahŕňa nás všetkých. Aby sme sa stali prorokmi pre túto generáciu a prorokmi pre tento národ. Nie prorokmi, ktorí zvolávajú sír a súd, ale prorokmi, ktorí povolávajú život, budúcnosť a nádej podľa tvojho srdca. V mene Ježíš. Amen.